Televízia Markíza uvádza seriál 2,5 chlapa. Závodu sme 550 dlžní. Za plyn 320. Skončil si? Nie. Ale to treba naraz zaplatiť. Čo je s televízorom? Včerajčo televízor. A dneska kto obí? Stačí, ak hýbeš tanierom, kým je signál čistý. Vyleziem na strechu a máme to za 5 minút. Jebem ja tvoju kurvu, materinu. Akže toto nevieš doknúť. Takže ja budem hýbať tanierom a ty mi budeš hovoriť, kedy je signál lepší. Sú tu spodné nohavičky. Ach, ty špina vyjebaná. Ty kurva cigánska neandertálska vyjebaná. No toto je marha. Ty vládo jebnutý. Ja už viem, že tam bolo. To bolo tam zajebané. Lebo poveda, že ani von nepôjde. Korun ti nedám, keď ty budeš aj pičiť vôbec. Za doske 100 korún. Ani 300, ani 100, ani 5. Ja sa ich nedotkne 200 rokov. Nie ešte ty. Ahojte. Čo tento robí? No, naposledy som schytal dverami do hlavy. Ale predtým som opravoval satelitný tanier a spadol som zo strechy. Čože, áno. Čo robíš? A čo si uchorý na rozum? Mám neznesiteľné bolesti a ďakujem za prejav súcitu. Okotiny všelijaké vyjebané. Cibulu mi daj. Nedám. Kurva čierna. Zajebem ťa motikou. Špina, najebaná, ťa zabijem tu. Bravo, si vyjebaný! Nebudem mať dosť ani 200, ani 300. To si myslíš, ja nezaplatím 1700 korún a potom keď to ja zaplatím? Tak ani 10. Budem tam mať 200. A potom zaplatím 4000 za byt? Tak mi dáva 1200. To je už tvoja vec, nie moja. Tak to ja ešte z mojej podpory doplácam. Má si nájsť. Nedám mu ani halier. Potom ti daj na 2 razy 3100 korún. 500 korún som ti dal, ja som mal 400. A už nemá, pred 3 dňama som jej dal 500 korún a nemá peniaze. Nejak najebude, hodem ja do tora, býva krv teba, ty kurva. Ťa zabijem! Aby ťa šlak trafil. Jaj. Čože bude robiť? Čože to... Ti bude normálne jebať do teba. Pre nejaké žandári sem prídu. Ty kurva vyjebaná. Ty sviňa vyjebaná. Ty ožratá. Zamri si piču. Ty koko...